Dnes sa pozrieme na fascinujúcu tému, ktorá sa týka nevedomia. Konkrétne preskúmame Freudovú teóriu nevedomia a jeho vplyv na správanie. Na prelome 19. a 20. storočia sa svet psychológie zmenil navždy vďaka jednému mužovi, ktorý mal odvahu skúmať neviditeľné. Tento muž, Sigmund Freud, prišiel s revolučnou teóriou nevedomia, ktorá ovplyvnila celé generácie psychológov. Čo keby som vám povedal, že väčšina vašich rozhodnutí, emócií a správania nie je riadená vedomým myslením, ale niečím oveľa hlbším a skrytým? Toto je jadro teórie, ktorú priniesol na svet Sigmund Freud. Freud povedal, že ľudská myseľ je ako ľadovec, malá časť nad vodou predstavuje vedomie a veľká skrytá časť pod vodou predstavuje nevedomie. Teraz sa pozrieme na Freudovú štruktúru osobnosti, ID, ego a superego, ktoré tvoria základné zložky našej psychiky. Ego je vedomá a racionálna časť osobnosti, ktorá riadi a vyvažuje túžby ID s realitou. Ego pracuje na princípe reality a snaží sa uspokojiť túžby ID spôsobom, ktorý je sociálne priateľný. Ak chcete čokoládu, ego vám môže navrhnúť, aby ste si ju kúpili neskôr po večeri. Predstavme si malého čerta, ktorý drží čokoládu a hovorí: zjedz ju hneď teraz. Potom ego ukazuje na hodiny: počkaj chvíľu, najprv si daj večeru a potom si môžeš dopriať čokoládu. A nakoniec tu máme malého aniela, ktorý zastupuje superego a hovorí: nie je to zdravé jesť toľko sladkého, môžeš si dať len malý kúsok. ID je najprimitívnejšia časť osobnosti, ktorá je úplne nevedomá a riadená princípom potešenia. ID hľadá okamžité uspokojenie základných inštinktov a túžob, ako sú hlad, sex a agresia. Napríklad, keď máte obrovskú chuť na čokoládu. Je to vaše ID, ktoré vám hovorí, aby ste ju zjedli hneď teraz. Superego je morálna zložka osobnosti, ktorá obsahuje vnútorné hodnoty, normy a ideály. Superego hodnotí naše činy a snaží sa, aby sme konali podľa týchto morálnych noriem. Napríklad, superego vám môže povedať, že je zlé zjesť celú čokoládu naraz, pretože to nie je zdravé. Sigmund Freud vymenoval 3 mechanizmy podvedomia. Ako prvú, represia. Proces, ktorým sa potláčajú nepríjemné myšlienky a spomienky do nevedomia. Druhé sú sny. Freud veril, že sny sú kráľovskou cestou do nevedomia, pretože odhaľujú potlačené túžby. Tretie sú freudovské prerieknutie. Neúmyselné chyby v reči, ktoré odhaľujú skryté myšlienky. Teraz, keď sme preskúmali, ako nevedomie ovplyvňuje naše správanie, poďme sa pozrieť na ďalší dôležitý aspekt Freudovej teórie: obranné mechanizmy. Tieto mechanizmy fungujú ako nástroje, ktoré naše ego používa na ochranu pred úzkosťou a vnútornými konfliktami. Obranné mechanizmy sú nevedomé stratégie, ktoré ego používa na zmiernenie úzkosti a zvládnutie konfliktov medzi ID a superegom. Prvá je represia. Ide tu o proces potláčania nepríjemných myšlienok a spomienok do nevedomia. Napríklad zabudnutie traumatického zážitku z detstva. Druhým je popieranie, to znamená, že si odmietame priznať realitu alebo fakty. Napríklad, ak je niekto alkoholikom a odmieta si priznať, že má problém s alkoholom. Projekcia je premietanie vlastných nepriateľných myšlienok a pocitov na iných. Napríklad, ak niekto cíti závisť, môže obviniť ostatných, že sú závisliví. Ďalej máme sublimáciu. Ide o premenu nepriateľných impulzov na sociálne priateľné činy. Predstavte si človeka, ktorý cíti silnú agresivitu. Namiesto toho, aby prejavoval túto agresivitu deštruktívnym spôsobom, rozhodne sa venovať bojovým umeniam. Vďaka tomu svoju energiu a agresivitu transformuje do kontrolovaného a sociálne priateľného športu, kde môže prejaviť svoju silu a zručnosti. Poslednou je racionalizácia, vysvetľovanie nežiaduceho správania racionálnymi dôvodmi. Napríklad, osoba, ktorá neprešla skúškou, môže tvrdiť, že skúška bola nespravodlivá. Poďme sa posunúť k téme, ktorá je priamo spojená s našou každodennou skúsenosťou: vedomie a nevedomie v našom každodennom živote. Má vplyv na rozhodovanie. Napríklad, nevedomé preferencie môžu ovplyvniť výber partnera na základe podobností s rodičmi. Nevedomé impulzy a podnety môžu riadiť naše každodenné rozhodnutia, ako napríklad výber jedla, oblečenia alebo priateľov. Emocionálna regulácia. Nevedomé spomienky na detstvo môžu ovplyvniť reakcie na stresové situácie v práci. Podvedomé spomienky a pocity môžu formovať naše reakcie na rôzne situácie bez nášho vedomého uvedomenia. Kreativita a riešenie problémov. Mnohé inovácie a kreatívne nápady vznikajú, keď nevedomie pracuje v pozadí, napríklad počas snívania. Nevedomé procesy môžu viesť k náhlym baľadom alebo riešeniam problémov, ktoré sa objavia z ničoho nič.
Freudova teória poskytuje hlboký pohľad na to, ako nevedomie formuje naše správanie a osobnosť. Pochopenie týchto procesov nám umožňuje lepšie porozumieť sami sebe a lepšie riešiť naše vnútorné konflikty.